Donc à la place là, j'ai mes modèles Adidas F10 5. Ide o najnižšiu triedu z modelu Adidas Zero. V podstate Powerwork syntetika odrážka. V podstate kopíruje F50, čiže zabezpečuje tú optimálnu trakciu a v podstate dokonalý záber. Čiže takto asi nejako vyzerajú. Tento model je určený hlavne na tie tvrdšie povrchy. V podstate sú ideálne všade. Pričom na tých mekších sa môže trošku v nich šmýkať, ale myslím, že dá sa to prežiť.